Ahojte, je sobota 9. mája a my sme si dnes spravili výlet na Kysuce. Našim cieľom bolo presvedčiť sa, či už náhodou nezačínajú rásť vzácne huby, čiapočky močiarne a myhavky vodné. Sú to také malé oranžové hubky, no a väčšinou tie myhavky vodné rastú na dreve v horských potôčikoch, v tečúcej vode, a naopak tie čiapočky močiarne majú radšej takú stojatú, nie tečúcu vodu, skôr také močaristé pôdy. A dnes sa mi podarilo nájsť čiapočky i myhavky vodné spolu. Je to takýto bočný slabotečúci potôčik, ktorý vteká do takého trošku väčšieho potôčika. No a tu na začiatku, kde sa stretávajú, tak je vidno na tomto dreve, ktoré je v tom potôčiku, sú myhavky. Je ich tu celkom dosť. Aj tu je taký konárik, ktorý je bohato porastený tými myhavkami. Niektoré sú také bledšie, také skôr až do žlta. A iné majú takú sítovú oranžovú farbu. Sú naozaj krásne. No a tuto vedľa je vlastne to miesto, kde rastú spolu. Rastie tu aj takéto pekné záružlie močiarne. No a pravdepodobne to stanovisko vyhovuje obidvom druhom. Ja som ich ešte takto spolu nevidel, nenašiel. Tak nás to potešilo, že sa nám ich podarilo nájsť takto spolu. Tu sú myhavky. Niektoré tie plodničky sú ešte úplne maličké, tak si myslím, že ešte len začínajú rásť. No a túto kúsok vedľa, tu sú tie čiapočky močiarne. Tam sú tie plodničky trošku iné. Podobajú sa dosť na tie myhavky, ale vyzerajú trošičku inak. Sa tu zabáram hlboko, lebo je to naozaj močaristé. No a ešte tu na sú tie čiapočky. Oni sú také vyššie, štíhlejšie, tie plodničky. Takže takto spolu rastú oba vzácne druhy húb. Paráda.